víťazom sa stáva West Coast Crew! Blahoželám, máte talent. Teď my práve hľadáme. Artur Birman. Superdance. Vyhrali sme a zavolali nás aj na casting do televíznej súťaže. Naša brácha by ti Hugo neprebral frajerku. Myslíš ty niekedy na niečo iné? Na to, ako ma miluješ? To vieš, že hej. Milujem ťa. Ja, že som nič nedokázala? Dokázala. Mám teba. To sa nemáš zle. Musíme v tej choreo urobiť nejaké zmeny. Už to cvičíme celé hodiny. Na čo? Chcete v tej telke postúpiť alebo nie? Casting je za 2 týždne, takže musíme fakt makať vy lemri. Budeme potrebovať nové kostýmy. Dobre, kukučka. Len by sme potrebovali nejaké peniaze na kostýmy. Tak poď robiť ku mne. Ja nemám záujem zabiť svoj život ako vy všetci. Skončím ako môj foter. Utopený v úverok a celý zastratý od oleja. Aj skvelý divácky potenciál. No a pre slávu budú motivovaní urobiť čokoľvek. Vieš, ako to chodí? Čím viac sa bude o vás písať, tým viac vám budú ľudia fandiť. Nevedel som, že ti to bude vadiť. Samozrejme, že mi to bude vadiť. No sa k tebe nechová dobre. Ja viem, ale keď ja mu vždy všetko odpustím. Ja hlavne chcem, aby bolo všetko také ako predtým. Jednoduché a normálne. Od teďka už každý váš krok bude natáčať kamera, takže na to prosím vás nezapomínejte. Neukludím sa! Končím aj s touto posranou súťažou! Na míru mi hovedá! Dámy a pánové, West Coast Crew! Podľa mňa vaše show má super nápad, rekvizity sú úplne top, kostýmy taky, takže wow. Ale pravda nikoho nezaujíma. Už za malý okamžik se dozvíme, kto bude absolútnym vítězem Superdance.